Čaute, vítam vás v rubrike Keď nedáš, dostaneš. Celé to vlastne spočíva v tom, že jazdec si vyberie ľubovoľný trik a za každý nepodarený pokus dostane jednu dobrú facku. A keď to dá, tak môže byť rád. Takže začíname toto s týmto mikenkom, čo sa si vybral. Ale... No, takže... Nie, počkaj, jebáš. No, ne, toč. No, hovor. No, povedz, kto si... No, hovor. Takže kickflip transfer. Cez tento transfer. Presne, ktorý má možno tak 20 centy, ani to ne. Šéfe, vybal to. On sa už trestne sám. Na to dostane. A teraz dostaneš!